Ahojte priatelia, dnes hovoríme o Mercedes-Benz Sprinter Tourer 317 CDI Standard, jednom z najzaujímavejších nových modelov roku 2025. Exteriér vozidla sa vyznačuje modernými LED svetlometmi a rozpoznateľným dizajnom Mercedes, zatiaľ čo pod kapotou je dízlový motor s výkonom 125 kW alebo 170 koní v kombinácii s automatickou prevodovkou, čo zabezpečuje istú dynamiku a pohodlie za akýchkoľvek podmienok. Skutočná spotreba paliva je približne 7,5 až 9 litrov na 100 km v závislosti od zaťaženia a štýlu jazdy. V interiéri si vodiči a pasažieri užívajú priestranný salón s pohodlnou ergonómiou, moderným multimediálnym systémom a klimatizáciou, čo robí jazdy čo najpríjemnejšie. Je to výborná voľba ako pre podnikanie, tak pre prepravu pasažierov, kde sú dôležité spoľahlivosť, hospodárnosť a prestíž nemeckej značky. Ďakujeme za sledovanie, osobitné poďakovanie za lajky, prihláste sa, ak máte radi autá